No, tak pudinček už máme. Parfém. Tak Robo má svoj svet. Robo je taký šaško, takže určite bude v tej kuchyni ako taká vrtulka. Kokos, to ako vači tu donesol, videli ste to? Akože ja som to videl v telke, že to robili takto. Normálne som na chvíľu uveril, že normálne nám nakrájal originál klobásku. Toto je marketka. Kokosek, to bola normálne originál jeho frajerka. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.